Poznajem, či sekalo blondýna má. Ty sladký bude date do takve, osvětlí klecaj úkoje mi má. Drzá je môj svetý kovole, koda je vrli púl. Nimi ju budve a u srdcu mu udadá. Oduzí mas mi daj sa to blúdy, kvôli sladký tvoj osmiech do chce búdy, kvôli tvoje úse ťa ty go trému, poľub si ma, ono vítá. Oduzí mas mi daj, ostaje len svieči, ukryjú tvoj nemá kraja sleči, kvôli tvoje úse ťa ty go trému, poľub si ma, ono vítá. Barborka Ivanková, dobré ráno ti želáme. Ahoj, vítaj u nás. to bolo? To bola chorváčtina však. Áno. Dobre. Oduzímaš mi dach, znamená to berieš mi dých? Áno. Prečo si spievala práve po chorvátsky? Máš nejaký špeciálny vzťah? páči chorváčtina. Chorváčtina sa ti páči. Dobre, tak nech sa ti páči aj naše dnešné sedenie. Poďte, sadnime si Barborka, spoločne. ty si sa zúčastnila jednej takej súťaže. Prezrať, aká to bola. Miss stredných škôl Turca. A zrejme si zaujala možno viac spevom, ako typom do modelingu. No a z tejto súťaže vlastne vznikla Miss stredných škôl Slovenskej republiky, ale o tom už viac Stanislav Šagát, riaditeľ súťaže Miss stredných škôl. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem. A takisto Katarína Paulušová, prvá vicemiss stredných škôl Turca. Dobré ráno aj tebe. Pán Šagát, ja hneď na vás vypálím jednu otázku. O akú súťaž vlastne ide a nemáme tu už dosť tých misiek všelijakých? Tak je pravda, že teda tých misiek je už dosť, ale sme sa rozhodli trošku urobiť takú novšiu verziu misiek s tým, že vlastne dievčatá nebudú prezentovať iba same seba, ale budú prezentovať aj svoju školu, do ktorej chodia. Takže tým bude výnimočná tá súťaž. Dobre. Aké sú podmienky? Kto sa môže prihlásiť? Podmienky sú také ako na klasické súťaže Miss, čiže dievčatá, je to určené pre dievčatá pre stredných škôl, to znamená, že od 15 do 19 rokov. Výška nie je rozhodujúca, takisto ako aj nejaká váha alebo miery. Všetko závisí od schopnosti, vedomosti tých dievčat a od toho, ako zaujmú tú porotu. A to znie celkom sympaticky. Mimochodom, Katka, Barbora, vás kto vlastne prihlásil do tejto súťaže? Mňa sestra. Sestra? Väčšinou spolužiačky. No a prečo ste do toho išli? No bola to najmä z mojej strany taká zvedavosť a možno som chcela zažiť niečo nové, ako taký stereotypný ten život študentský. A ja, pretože my so sestrou všade spolu chodíme. Á. Takže preto asi. No a čo si sľubujete o tom v budúcnosti? Chcete sa venovať potom ďalej? Niečomu podobnému? Rozvíjať to? Dajme tomu modeling. Ja skôr asi nie. Ja nie. Asi. Držíme palce v hudbe. Ďakujem. Katka? Tak ak by sa možno naskytla nejaká šanca niekedy v budúcnosti, tak Ale som Však možno aj áno. hej? Verím, že neľutujete určite túto skúsenosť a doporučujete všetkým dievčatám. Pán Šagát, mimochodom, koľko dievčat sa takto hlási do tejto súťaže? No keďže máme už prvý casting za sebou, ktorý sa konal v Michalovciach 6.10., bolo prihlásených 40 dievčat, čo bolo teda nad naše očakávania, keďže je to poprvýkrát. Castingy sa už začali, teda prvý bol v Michalovciach, kde pokračujú, kedy budú? Castingy ďalšie pokračujú po celom Slovensku od východu smerom na západ od 13.10. od pondelka. Čiže hneď v pondelok je to Prešov a Michalovce, Prešov a Košice. Druhý deň je to Liptovský Mikuláš Poprad, potom je tam Námestovo Žilina, ďalší deň Trenčín, Bratislava, Nitra, Banská Bystrica, ukončenie castingových žiary nad Hronom, kde vlastne bude aj samotné finále súťaže. Vy mi nehovorte, že nemáte nejaký tajný typ, ale o tom sa budeme rozprávať zase niekedy na budúce. Takže Stanislav Šagát, riaditeľ súťaže Miss stredných škôl Slovenskej republiky, Katka Pavlusová, prvá vicemiss strednej školy v Turci a samozrejme aj Barbora Ivanková, ktorá nám nielen sa ukázala, ale nám aj zaspievala. Veľmi Pekný deň vám želáme, ďakujeme. Majte sa krásne.